Ľudia, vítam vás u novej hry, ktorá sa volá Roblox Titanic a dneska bude našou úlohou prežiť haváriu Titanicu. Tak poďme na to. Jak vidíte, už sa nachádzame v hre a práve sa chvíľu bude resetovať mapa. Ja sa kúknem a počkám, kým sa mi to celé načíta, lebo sa mi to chvíľku trvá. Ja si tu iba nastavím, aby som mal viac FPS. Aby mi to neblokovalo iba na 60. To bolo také... Dobre, ale to býva vždy. Počkaj, ja si ja chodím na bridge najčastejšie. Chodil som, kedy si som to hrával. To je, nech sa mi to vypne, dobre. Táto hra bude mať možnosť také dve potopenia. Milujem toto hudbu. Nie. Práve že vôbec. A som zvedavý, či to niekto, lebo ja, jak vidíte, ja nemám žiadne akože robuxy na to, aby som ich minul na nejakú hovadinu, ale viem, že ak sa dostanem dosť blízko k tomuto, teraz nie, ale tak ja by som aj vedel proste tam niečo s tou takou páčkou pohnúť. Takže to je to. To. To musím vyskočiť na tú strechu, lebo chcem sa kúknúť do miesta, kde sú kotly, ktoré o chvíľu bude tiecť vodička. Veľmi veľká vodička. Keď ja toto obehnem, neviem, či by bolo vôbec bezpečné takto chodiť niekde po nejakom žhavom mieste. Podľa mňa, čo Titanic a jeho kotolne určite boli. Aj keď boli to podľa mňa také na pol, keď tam bola tá voda z toho zimného oceánu, tak nemyslím, že mi tam bolo tak moc teplo. No, ale inak hráme tu s hráčmi, ak ste si mohli všimnúť. Proste Titanic je, všetko je v pohode. Myslím si, že podľa mňa sa tu nájdú aj hráči, ktorí si myslia, že ešte doplávame do New Yorku. No. Škoda, že není noc, lebo by som... Počkaj, toto stojí... Aha, toto stojí pár... Tak ceca nejakých pár pointov. A viem, že oni majú tí typkovia, alebo aj my možno. Máme za úlohu potom zazvoniť 3-krát, keď zbadáme ľadovec. Ja asi ťažko. Ale tam tí vpredu... Možno sa im bude chcieť. Čo to stalo práve teraz. Dobre. Dúfam, že dáte like na toto video, lebo ako vidím podporu, že tu budem dať aj 10 alebo 5 zlianutí, tak proste toto bude jedna z najobľúbenejších hier v tej doby. Niekto trúbi, práve semka v tejto bude. Super, trúbiš. Zbytočne si minieš pointy, ale to není moja vec. No. Takže máme tu, že aj rovno vidím, že pripravený čln. Pre tých najbohatších, aby sa rýchlo vedeli evakuovať. Ale máme tu aj toto. A vidíte, počkaj, máme tu aj túto vestu a to ešte chcem povedať, teraz som si to všimol, že keď si teraz dávate mena. Ja som si to dal takéto meno, Titan, Go, Iceberg. Neviem, či som to napísal správne, ale to mňa teraz úplne vôbec nezaujíma. A ideme urobiť túr tejto malebnej lode. Čo sa mi zdá, že sa tá loď nakláňa? Dobre. Taká veľká hala, no. Taká luxusná, prepichová. Taká veľká, gigantická. Aj z toho filmu Titanic. Tu je, proste je to pekná dlhá hala a keď sa chceme najlepšie kúknúť, ale to nebol najlepší nápad kvôli tomu, lebo chcem vidieť zrážku s ľadovcom, tak musím švíjať hore, keď ju chcem vidieť. A potom zase švíjať dole, aby som videl zaplavovanie Titanicu. Proste, chcem stihnúť veľa vecí naraz, sa nedá. Semka vypadá taká tma, vidím, že vonku nemusí byť ani tma. Ale je vonku. Nie, tak potom čo? Čo z jednej strany je tma, aj to je more.
Aha, to je more. Dobre. Nejdem dozadu, lebo chcem to vidieť na vlastné oči. Neviem, ešte mne sa nestalo nikdy. Tie dvere sa otvorili. Tieto dvere sa otvorili tam dole. Vidíte to? Alebo moja Wi-Fi. To si zvyknite. Som už zvedavý, kedy povedia Iceberg, find ahead. Neviem, proste buď sa to tak vyslovovalo, ja vôbec neviem. Prosím, nepočkaj, Gčko, poď. Ten zvuk, to je proste, raz som tu bol a ja som to klikal dovtedy, lebo ja som nevedel, že mi to stiahuje pointy. Teraz mi to stiahlo, divné to je. Ale ja som nevedel, že mi to stiahuje pointy. Ja som to stále klikal. A ja zistím, že mám nulu. A taký... Ja som si myslel, že to je 500 týchto pointov. Ja som tu chodil, potom ja som sa to... A potom som zistil, že to je 5000. Super. Som veľmi spokojný s mojim rozmýšľaním. A fakt sa mi zdá, že to je nejak nakrivo. Nezdá sa to aj vám? Toto presne som chcel počuť. Zvonte, to už bude zbytočné. Počkej, prosím, nech to... Oni to opravili. No, poďte. Možno vrazíme telom do ňoho. A to sa nestane. Že by? Ale ešte máme veľký kus, to ešte môžeme vytočiť. Keby Titanic mal kormidlo jak nejaké... Neviem... Jak skúter, tak by to mohol vytočiť. Tá hudba. Hlavné kolo v cirkuse. Titanic narazí s ľadovcom. Budem tu troška asi hlasnejšie toto. Lebo ja ju neviem stlmiť, potom všetko je stlmené tak divne. Poďte, zatvorte tie komory, lebo chcem počuť ten zvuk narazu. Takže tento zvuk narazu. Hej, tento začiatočný zvuk je najlepší. Mne sa proste... To je proste, keď počujem tento zvuk, tak... Nie to zapískanie také. Tak ja viem, že to je proste zračka s Titanicom. A ideme na čln. Prečo nie? Uvidíme sa neskôr, ľadovec. Dobre. Na budúce kolo teda chcem hlavne prežiť a skúsiť troška zariskovať, ale aj prežiť zároveň. Ak to neprežijem, tak to bude smutné. Veľmi smutné. A idem jumpnúť. Počkaj, tak. Uí. A keď ja môžem ísť s komínom, počkaj, tak ja idem hore. Toto bola úplne zbytočná vec, ktorú som kedy urobil. Na čo cinkáte? Risk 1. Aspoň mi dávajú risk a za to dostanem bonusové pointy. Počkaj, čo to... Jaj? Tam môžem robiť... Viete, ten zvuky. A vlastne prečo som... Jaj, ja som chcel ísť na ten komín však. Hopa, poď tam. A ideme sa kúknúť na komín. Už spúšťajú člny? Spúšťajú člny? Člny spúšťajú? Viem, že tu niekto je emergency. Oh! Toto není vôbec dobré. Ale že vôbec. Viete o tom. Ja idem radšej hore. Bezpečie je prvoda. To nemyslíš vážne? Ja s tou vestou sú taký ťažký. Si ju dám. Čím som bližšie na vode... Už poďte, spúšťajte to. Opa, jumping. Dobre, som tu. Map. Čo? Map. Aká map? Nemáš mapu. No a budeme kúkať na Titanic, ak sa potápa. Na hladine. Ktoré ani neviem, prečo je tak modrá. Mohla byť troška do čierna, akože je noc a že podľa výpovedí sa, no, tá hladina zlievala s touto oblohou. Čo niekto... Aha, azbuka, či niečo také.
Prečo vám je toľko XXXX? Hashtag re. Ja chcem ísť, počkaj, SMK, poď. A tam prešlo tu toto. Bezpečnosť. To ja hovorím. Bezpečnosť. Reky. Hypotéky. Reky, hypotéky. Chudák. A vôbec je tu niekto, ktorý nás vypustí dole? Mohli by ste už, lebo sa tento Titanic potopí, tak nás ťahne ku dnu. Ako to mám nastavené? English. To je toľko jazykov. Už niekto spustíte. Ty to máš kúpené tento, videl som odtiaľ. Fakt. Oni sú tam. Vidíte to? Vidíte to? Pomaly, ale iste. Žalo. Na budúci deň bude možno viac akcií, dúfam. Toto. Ešte ja na to kašlem, ja. Tak, to som skončil, to je najlepšie. Otvorte tie vráta, prosím vás, som hore. Môžem zobrať jediné na chlad. Poď! Takto si normálny. Otvor to. Otvor dvere. Otvor tie dvere. Tak rýchlejšie sa potápaj. Rýchlejšie! Čo to zatvárate? Prečo? Prečo? Pomôžte mi. Nie. Nie. Ja nechcem umrieť. Nie. Vidíte na môj výraz. Byť do toho trauma. Prosím, nie. Hej, ešte sa tu utop. Nie. Nie. Ešte pár hitov a mám s Bohom. Bola to vážne divná smrť. Ale to nám nebráni ísť ešte raz do Bridge. Tak. Posledné miesta. Nesmiem padať, nesmiem spadnúť. No už poďme. Hypa. Nezachránime ťa. Sorry. Ten čln sa tu trasie, len ja mám píňak. Neviem, či je dobre otvárať tieto dvere. Akože už teraz by to bolo také napol nebezpečné, by som povedal. Ale akože stále tak rozmýšľam, že ešte majú tých pár minút, aby ich zatvorili. A teraz ich nechajú otvorené. Majú šťastie. Majú šťastie. Ja som chcel ísť dopredu, prosím. Jump. Sláva, ja budem ten hrdina, ktorý tu prežije. Do konca tu prežije. Ale už by nám to mohli povoliť. Ten Staptian. Nejaké člny už spustíte. Ako sa vedie kominu. Ja nemôžem vyskočiť kvôli tomu, lebo sa Titanic potápa. Prečo? Tak, neviem, čo je toto. Asi je lana, keď privazovali Titanic k tomuto. Proste k oceánu. Semka 80, semka zostane. 80, 68, prosím, zdvihnite mi hladinu. Idem 101, mrísk mi troška narastie. Ďalší risk 10 pointov, no a to je zabava. To je asi najlepšie miesto, ako zbierať pointy v Titanicu. Tak vidím. Sice pomaly to stúpa, ale risk je zisk. Riadny. Milí sledovatelia, milí akože diváci, tak to vidíte, ako v tejto hre môžete legálne čítovať. Nemáte za čo za tú radu. A neviem, ako si to predstavujete, že
akože, ako si to budete predstavovať, že či je to toto čítovanie, alebo či je to nečítovanie, ale ja si myslím, že to akože by mohli odstrániť, lebo jak bude nebezpečie, tak ja proste vyleziem semka hore niekde a všetko bude. Čiže môžem ešte ísť takto, nie? Toto je risk. A teraz keď to bude na konci, ja tam vylieznem. Tak to nedávam mi ten pointy. Prečítam toto. Nie, to ma stiahuje, tak nič. Namočím si prsty trocha. Kým toto nerastie, kde je teraz 0, tak je to všetko v pohode. Ale akože pravdepodobne už aj na tie všetky členy sú spustené. Pravdepodobne a ja to kempím risky. Ešte, viete čo? Ja si takto namočím chodidla a to bude mať risk. Tak takto dám, aby mi tu nehrala tá hudba. Necinkaj. Ja už kašlím na risk. Keď môžem ešte trocha. Táto miestnosť už o chvíľu tiež bude mať svoje. Dobre, idem hore. Už sa tu nebudem zaobdievať. Že sa to deje. Nie! Nie! To nemyslíš, že je vážne. Tak, dobre, takto. Nie. Fúch, to bolo šťastie, prosím. Nie! Ja stále mám tú bundu. Nie, to nevidím odtiaľ. Fúch. Ach joj. Áno, už spúšťajú, už to spúšťajú. Už to spúšťajú. A práve to spúšťam ja. Admin, Michael. Škoda, že to nemôžem ísť na ten čln. Bola by to halus. Keby som ho spustil aj sám, by to trvalo strašne dlho. Stoj tam. Tak teraz. Mne sa páči, že tie ozúbené kolieska sa proste hýbu. Že sa tie ozúbené kolieska hýbu tamto. Znie to ako keby sa blíži čas Titaniku. A tí ľudia tam dole. My sme si nevšimli ničoho zvláštneho. Nebojte sa, vy si ešte všimnete. My tu hore vidíme, čo tam je dole za toto. Za problémy. No nechcel by som byť v ich koži. Akože reálne. Ale potom, keď sa potopí Titanic, tak budem sa snažiť sa zachrániť. A tak to som už zbytočný, tak čaute. Michael. Ja, všetci sú narvaní na tých schodoch a idú preč. Skákajú. Nie. Že nedostaneme tam, lebo to si muselo ísť stať s spodkom. Nie, že otvoríš vrátka pediara a pôjdeš hore. Nie. Čo sme Británi, keď sa tak nakláňame? Ale ozaj. Ohľadom toho aj Roblox štúdia všetko. Tretí diel, ja chcem vedieť, čo sa tretí diel mám urobiť. Lebo verím, že už tam nie je polovica, možno jeden typek sa na to dokonca divá. Ale ten jeden diel, že nový, uvidíme, čo to bude. Musím zistiť, ako urobiť nejakú proste zákopy, aby som vedel pokračovať v tej hre, lebo bez zákop to nejde. Tak nič no. Môžem sa tapovať tieto. Dobre, vy už idete preč, ale zabudli si na mňa. No, nie. Levitujem. Keď tak sa môžeme aj do Titaniku vrátiť, taďaľto. Bohom buď Titanic. Kašlem na vás. Tak. To som sa niekde dostal, kde som asi nechcel byť. Späť. Späť. Späť, choď tam. Hore. Poď to zbor. Nie, čo robíš? Nie, to nebolo dobrý nápad. Mal som tam zostať.
Príď zadiaľ. Nerýchlo, poď, nie. No, zomrel som. No nič, no. Ďalší pokus. Nie, prečo Britge nie? Dám random. Dúfam, že ma to neportne niekde dole. Right. To není zlé miesto. Akože. No toto není zlé miesto. Tak popravde by som povedal. Lebo je to na konci. No a na konci to sa ako posledne potopí. Takže nie je to vôbec zlé miesto. Na vestičku. Nie. Drž sa len. Drž sa. Ešte zostanem semka. Vidno aspoň vrtule. Veľké ich má. 3. Dúfam, že nikto nevypol toto video. Dúfam, že nikto. Dúfam, že nikto nepríde s hejtami z komentárov. No. Sme pripravení na potopenie a na rozlomenie celkovo. Ľadovec. Viem, že keď sa Titanic potopí, tak všade sa topia ľadovce. A doteraz boli kde? No. Táto tyčka, no, počkať. Uvidíte. No, dúfam, že... Takže... Nechcem nič hovoriť, ale toto nie je asi dosť bezpečné, keď sa semka preboríš aj pod zem. On spadol? On spadol rovno do člnu. On je chytrý. On spadol rovno do člnu. To není dobré. Toto není dobré. Mal som si sadnúť. Nie, vypí toto. To není dobré. Ten si tam spokojne vykračuje. No prosím. Help. Nie. Prečo je taký oranžový? Je to elektrina už blikáva. Prosím. Zachraň ma. Ja som tu. Ja mám hlavu medzi zábradlíma. Čo sa mu stalo? Počkaj, ja viem, čo urobím. Záchranná akcia. Počkaj. Nie, SC. Toto? Nie tu na výber. Sa nedajú tieto robiť emoty. Či jak sa to... Hej, emoty. Ale nie. Keď už toto blíka, tak to neznamená nič dobré. Je tu s privretou hlavou a rukou o to zabradlie. Nie. Toto není žiadna sranda už teraz. Skontrolujem, či nahrávam. Yes, nahrávam, to bude pekný záber. Nezabudnite dať odber, lebo skončíte takto ako ja. Zaklieštený medzi zabradlím a tým, na čo sa priviaže láno. Tesne pred rozlomením Titaniku. Poprosím smutnú odpičku. Dobre. Nejdem sa zaoberať takými hlúpostiami. Musím nejako naplánovať, ako odtiaľ to dostanem, lebo vypadá akoby... Možno toto, počkaj, toto pomáha, ak vidím. Toto pomáha. Ako sa aspoň nejako hýbem. No poď. No poď, vytraz ma Titanic. Počkaj. No poď. Kue. Aha. Ja sa tam celý čas trápim. Také kuečko mi pomôže. Ďalší komín sa rozlomil. Čo bude na budúce? Ja sa bojím ísť preč od tejto stoličky, lebo jak vidím, ja nechápem prečo, ale stoličky majú zázračnú moc v Robloxe. A to je to, že keby sa bolo takto naklonená budova, proste nie, že nevidíte ma,
bola naklonená proste 90 stupňov uhlov, tak proste sa nič nestane, proste budeš tam sedieť, aj keď by to nemalo bezpečnostné pásy. Už môžeme vyskočiť, mne to už je jedno. Kve. Čo je čo? Kve. Ja budem robiť šmykľavku. Kve. A tak už nebudem robiť šmykľavku, prosím. Choď hore. Rýchlo, makaj. Nie, drž sa, len sa drž. To bude v pohode, to bude všetko v pohode. Nekotulej sa. Oni vedia, aký má Titanic zázračnú moc. Presne, toto som potreboval. Už sa neponárame, môžeme ísť s tobou, prosím. Ale nie. Prečo má Titanic na stole? Nejdem sa pýtať. Tam niekto robí s tým kormidlom, však? A toto som tiež nechcel. No tak toto je zlé. Nie, toto není, toto je zlé. To je strašne zlé. To proste prebugoval. Pomoc. To resetlo len tak proste. To je rýchlo random. Nie. No poď, prosím. Kve, rýchlo, kve. Nie. Rýchlo, kve. Nie, kde ideš? Prosím, zachrana. Dobre. Semka vidíte, ak sa Titanic ponára. Proste nádherný pohľad. Ako pre koho. Ja by som moc blízko toho nebol. Že to je tak správne. Počkaj, choď semka. Yes, cuvni trocha, by som povedal, že cuvnúť je najlepšie. Neviem, že nezachránim nikoho, ale cuvnúť, lebo nechcem skončiť preklopený. Čo hovorím, tie stoličky to sú zázračné stoličky v Robloxe. Proste nespadneš nikdy. Ak chcete, tak môžem nejako sa pokúsiť urobiť tutoriál, aby si proste nespadol z tej stoličky, aby si proste spadol skôr, tak by som povedal. Dobre, ďalej, toto není dobre. Kto vie, kto to hral, tak vie, o čom hovorím. Prečo to není dobre? Lebo o chvíľu ten Titanic urobí takú veľkú okolo seba kruh a väčšinou tieto člny, ktoré sú tam všetky, sa prevrátia. A ja jediný tam budem, ktorý bude taký, že proste... A ja som sa neprevrátil. A už súvajú. Už vedia, čo ich čaká. Kedy to už vypukne? Prosím, nech to vôbec vypukne, nech som vám povedal nejakú hlúposť. Kompostor, poď sem. Poď k tam. Vidíš, dobre si urobil. Kompostor. Kompotos. 7, kompotos. Z kompota. Kde som to? Ja som na nejakom bežiacom páse. Nechcem to. Dobre. Dáme si posledné kolo, ktoré oštartujeme tým, že idem na brick. Čaká nás nádherný deň, lebo začíname ráno. Skoro ráno. Máme celý deň na to, aby sme preskúmali túto loď. Ja by som išiel do nejakého nižšieho tohto a potom by som postupne toto, ak budem počuť ten final head, alebo neviem, niečo takéto. Viete, čo sme počuli vtedy? Tak by som potom by som akože niečo už konal, ale počkaj, vlastne ja môžem ísť cez ten komín, cez tie, a potom to, vlastne to je jedno úplne. Som tu. A taďanto sa dostaneme do tých, kde by to malo byť, buď na tú stranu, alebo na tú. Myslím, že to je na tú. Áno, to je na tú, keď odtiaľ vychádza. Toto je také podpalubie, no. Je podpalubie. No, niečo také proste. A ja idem teraz dole a to som asi urobil najväčšiu chybu. Lebo teraz nebudem vedieť, ako sa odtiaľ dostať. Gčko, zatvorte všetky. Gčko.
Poď, čo robíš? Pozatvárať. O, už niečo počujem, Možno si to všimnú skvelé a... Neotvárajte to, prosím vás. Prosím vás, neurobte to. To pre dobrého našeho, aj pre dobro vašeho. Dobre. Ešte niekde je otvorené? Čo robíš? Nechaj to otvorené. Nechaj. Čo robíš? Nechaj zatvorené. Je to nebezpečné nechať otvorené. Tak. Dobre. Už nič nerobte, lebo toto neskončí dobre. Tak. Ja si vidím na tieto schody, lebo... A nikdy už šemka nepôjdem, lebo... Tak to sa dá ešte výjsť, ale... Potom... Ešte o jedno vyššie? Či o dva. Tak. Semka pekne zostaneme. A teda to sa môžeme evakuovať, keby dačo. Veľmi rýchlo a efektívne. Ktoré je ešte také... Už sa stmieva. Alebo je extrémne ráno. To... je dosť také kontroverzné. Ja by potom nejdem. A kde sme teraz? My sme pod tým, ak sa povie. Áno, my sme tam, kde... akože, ak sa to povie... Kde sa chodí na tú väžu, kde cinkajú práve. My sme tam presne. Dobre, aby toto nebolo nejaký nudný gameplay, tak sa musí semka niečo stať. Prosím, nech sa niečo také napínavé semka stane. Budem to dovtedy, kým až semka nebude prvá voda. Semka niekde. Proste nebude nejaká prvá voda. Aby som získal risk. Za roleplay dostávam veľké pácky. Na čo to je? Tým schodiskom. Na čo? Veď sme mohli stať. No, už sa nejde pýtať. Väčšinou, tak toto čakanie býva oveľa dlhšie ako nakoniec robenie, akože nie robenie, proste trávenie času na potápaní. No dobre, sekol som sa. Chcem len povedať to, ešte jednu vec, že jak sa vám video páčilo a páči, ešte bude pokračovať, pár minút možno, tak nezabudnite dať like a odober proste, lebo toto chcem nejako prežiť a myslím si, že ho prežijem. Na rozdiel od niektorých. Tak ukáž. Aký je čas? Som bol najradšej. Posledný akože čas Roblox Titanic 52 videl denné svetlo. No pravda. Moja tá nemecká valanečka, keby som hral hru z druhej svetovej vojny, bol by som spojenec. By to nebolo dosť vieryhodné, že či nie som German spy, proste. Špión. Asi by mi neuverili, tak dá pol na pol. Jedna vec, ideme dole. Čo som slúbil, že až keď semka bude voda, tak ja až vtedy odtiaľto môžem, mám pravdepodobne. Presne, o tomto ja hovorím celý čas. Iceberg, point ahead. Budem sa to ešte dlho patlať s editom, ale to nevadí, mám čas. Jak budem počuť ten zvuky narazu, tak až vtedy môžem konštatovať, že sme sa mu nevyhli. Why aren't... Neviem, čo znamená turning, ale prečo mi... Turning? Nejaké kolo. Nie. Tak sme sa mu nevyhli. Smola. Veľká smola. To bolo všetko? Ešte toto nám chýbalo. K dokonalosti. Vôbec zaujala som sa nad tým, že táto hra akože má na to, ako má sa jak tam prebugoval, ja tam chcem ísť tiež. Senka bude prvej voda, alebo tam bude... Tam sme nešli. Chodba vypadá, ako by išla do hora. Skoro ako rovno. Tak keď sa objaví vodička, počkaj. Ako vypadajú tieto miesta? Už sú také napolzatopené, tak ja ešte stíham sa sem kam mrknúť. Podbehnem.
Ja som izby, nechcem sa tu zamotať. Semka sa vchádzam do tejto výťahové miesta, či neviem čo. Miesto do tých tretích tried a tak. Aha. Takže som sú iba izby, dobre, idem späť. Počkaj, môžem prejsť cez tieto dvere? Nie, som tam chcel ísť. To by bolo zaujímavé ísť do tretej triedy. A kúknúť sa, ako sa im tam žije. No poďte. To je také ťažké ešte. Wow, už je tam také modré podsvietenie z toho. Ja neviem, ja počkam dovtedy, kým... aby toto video nebolo príliš dlhé, ja počkam, kým to bude voda a končím to video v štýle. S vodou vedľa seba. Alebo viete čo? Kto sa to kúkal teraz, tak vie, že na budúce video budeme mať nejakú úlohu, čo mám... Hej! Nejakú úlohu, čo máme splniť. Takže aspoň budeme nejako mať nejaký task, bo budete mať prečo vidieť druhý diel. Takže na druhý diel sa tuto v chodbe budem čakať na vodu. Tak. Ahojte.